No, ale teraz tí D4i, jazdec na F6, C4i zatiaľ všetko, taká úplná klasika. No a teraz zahráte E5. OK, OK, pozor, teraz vlastne ako keby dávam pešiaka navyše, je to taký ako keby začiatok takého, že budapešťanského gambitu. OK, on ho vyhodí, je napadnutý jazdec. A teraz veľmi často teda ten jazdec skáče na políčko G4i, ale môžete vyskúšať aj zahrať jazdec na E4. Je to také, že menej často hrané, ale možno o to zaujímavejšie.